Bratislava. Toto je pravdepodobne, ako ju všetci poznáme. Keď ste vyšli do ulíc, všetci ľudia vonku, pravdepodobne sa nikto o nikoho až tak nestaral, nevšimali ste si ľudí naokolo. No, doba sa zmenila. V dnešnej dobe sme skoro všetci v karanténe. Či už povinnej, dobrovoľnej, alebo nedobrovoľnej. Ale snažíme sa ju dodržať. Tak som sa rozhodol, že skúsime poďakovať ľuďom, ktorí pre nás musia zostať v práci. A v karanténe dúfam, že nikdy nebudú. Sú to naši zdravotníci, hasiči, požiarníci, aj predavači v obchodoch. Každopádne prinesol som pre vás video z Rače, od ľudí z Rače, ktorí sa dúfam budú pripájať a toto video budem postupne rozširovať. Poďme sa všetci pripojiť, poďakujme ľuďom, ktorým môžeme, za všetko, čo pre nás robia. Budú to mať náročné a je to náročné. Ja viem, že to zvládneme, aby sme sa opäť mohli z týchto prázdnych ihrísk vrátiť na plné ihriská, plné detí a šťastného života. Takže všetkých vyzývam, ak môžete, zostaňte doma, podporte nerozširovanie koronavírusu a snažte sa byť solidárni, komu môžete, tomu pomôžte. Ak budeme všetci dodržiavať pravidlá a všetci si čím skôr uvedomíme, že zostať doma je ten najrýchlejší spôsob, ako poraziť koronavírus a takisto pomôcť a odľahčiť prácu našim zdravotníkom, tak zostaňme doma. A keď už musíte ísť von, tak predsa len nezabudnite si kryť svoju tvár. Rúško nie je hanba a pomáhate stopnúť šíriť tento vírus. A hlavne odľahčíme našich zdravotníkov, lebo čím menej nakazených, tým lepšie to zvládneme. Ja verím, že to zvládneme. Slovensko je silné. Držme sa. My to dáme. Ďakujeme. Ďakujeme Bohu za dar rozumu a využívajme jeho kapacity pre dobro seba a iných. Premýšľajme a predvídajme všetky možné detaily, ako si môžeme navzájom pomôcť. Konajme službu lásky, rozdávajme úsmev, pomáhajme si navzájom. Ja verím, že my to spolu dáme, lebo my na to máme. Spolu to zvládneme. Držte sa. Zvládneme to. Zvládneme to. Zvládneme to.